Gazda, oni ještě žijí. No. Celý rok jsem jich neviděl. Proč jsou taky smutný? Ale dostal jsem od starkej ultimátu, gazda. Buď do leta zakoupíš auto, alebo si podaj o rozvod. Takže jsou slobodný. Ale čerta, mám na krku aj auto, aj starou. Dve mašiny, kdo by to užil? No, zakúpil som teda auto a v lete sme vyrazili pekne do sveta. Z rodnej obce som zakeroval rovno doprava. Poneváž tam nemáme cestu, tak som musel zabočiť doľava, veď ja. Chvíľu sme sa viezli a pri prvom benzínovom čerpadle som sa úplne finančne vyčerpal. To prečo? No pumpár, čo mi čapoval do kufra benzín. Hop, prečo do kufra? Lebo v nádrži som mal slivovicu, nie? Sa na mňa pozrel a hovorí, dedo, ale už aj zahodia tú cigaretu. Poslúchol som. Čo bolo ďalej? Čo, pumpu našli pri žiline? Pumpára prile v oči a starú som našiel až v Maďarsku. Zabávne! No. Čo sa im v Maďarsku najviac páčilo? Nie? Maďari. Dosť ich je tam. Ako maku. Tak málo. No. Gazda, ale najviac sa mi páčilo, že každý druhý Maďar hovorí celkom dobre po slovensky alebo po česky, no? To ako zistili? No, kde sme sa so starkou objavili, všade po mne pokrikovali. Co pekný ho ste nakoupili, he? A kde ste dostali tú maďarskú salámu, povedzte, no? Ako dlho vydržali v Maďarsku? Len čo sme si nákupy porobili, už sme sa aj vydali so starkou cez Rumúnsko až do Bulharska, vedia? Ale tam som sa skoro nedostal. To ako? Na bulharských hraniciach si ma pomýlili s nejakým krotiteľom zverne. Pýta sa ma ten bulharský colní orgán. Drugar, ty máš leva? Na čo ja potrebujem leva, keď mám so sebou starku? No na čo? More videli. Jaj, videl som. More paradajok, more papriky, more melónov, more baraniny. Či videli more, či sa v ňom kúpali? Kúpal som sa v mori vína, v mori plísky, ale so všetkým sa mi tam v Bulharsku najviac páčila táto. Ako sa ona volala? Mastika. Čak Bulharky sú pekné, babi. To nebola baba. Nie. To je taká slopanica, čo tam vyrábajú, vedia? To nalejú do kalíška do polovičky mastiku, potom dolejú vodou, zamiešajú, ono to obelie a dobre sa to pije. Dolejú vodou? Hej, hej, hej. To sa u nás robí už roky. Roky? A kde? V mliekárňach. Vrevia, že im tam dobre bolo. Dobre, gazda, každé ráno som pekne zobral starku a vyšli sme si na pláž. A tam už sme sa len tak nudili, no. Oni chodili na nudilistickú pláž. Tam bol vstup zakázaný. Kto ho zakázal? Moja stará. Peknú dovolenku mali. To je všetko nič, gazda, keď im poviem, že starej sa toto turistické labzovanie tak zapáčilo, že len som prišiel domov, ešte som nemal ani vybalené, už mala pobalené na ďalšiu cestu a strká mi do ruky poukaz. Na čo? Na Picundu. To je kde? V onom tom, v Gruzínsku, vedia? Jaj, koniaku sa jej zažiadala, čo? Dozvedela sa od susedy, že tam je najlepšia a najlacnejšia dovolenka. A bola? No však poznajú moju starú, figu drevenú. Videla taký miniatúrny televízor do autiaka, chmat po ňom. Lojzo, zaplať to, ako ja. Hej. Videla automatistický fotograf, chmat po ňom. Lojzo, zaplať. Videla čapicu zo snoba, chmat po nej. Lojzo, zaplať. A keď som si večer objednal 2 litre vína, hovorím, starká, zaplať, povedala, nemal si rublíky pomíňať, no. Rozumie. A kde tam boli ubytovaní? Normálne, v hoteli. Hej, s výhľadom na more. Hej, prvý deň. Na druhý deň už tam stál hotel. Tak rýchlo stavajú. Veru tak,
viděl jsem to na vlastné oči. Já u nás, keď... U nás, keď stavajú 100 dolů, 7krát zvolajú sympózium v Tatrách, 8krát odvolajú predsedu a potom zaplatia dvoch dôchodcov, aby mi ju postavili. Zastavili na pár dní v Nemeckej demokratické republike. Tam sa ako dohovorili? Ako normálne, po slovensky, nie? No. S Nemcami? A čo? Však tam nebolo ani jednoho Nemca. A kde boli? Všetci boli na dovolenkách. V Hohe Tátra. A tak to má podľa mňa byť cez dovolenku. Oni u nás a my u nich. No. Očúvajú, oni tovar, čo nakúpili v cudzine, majú kde uskladnený? Ja? Na colnici. Kedy si ho vyzdvihnú? Až keď zarobím na clo. Keď ja? To znamená, že smrdia grošo. Ale čo tým chcú povedať? No, že momentálne teraz mali smradlavé Vianoce. No. Im starká čo kúpila pod stromček? Knižku. Akú? Sprievodca po Afrike.